Ahojte, dnes sme na test dostali zaujímavé veci, naozaj od Prestigia, ktorí vymysleli niečo pre všetkých, ktorí sa snažia zdravo žiť a takisto si všetky svoje body, respektíve všetky svoje ciele zaznačovať. Aby sme nejakým spôsobom prešli od klasického zaznačovania na papier, tak vymysleli veľmi zaujímavú vec, a to váhu, ktorá vďaka Bluetooth zariadeniu sa pripojí na váš smartfón, a takisto tlakomer, ktorým si viete odmerať krvný tlak. Všetko si vďaka aplikácii, momentálne zatiaľ teda iba pre iPhone, viete krásne pozrieť. Myslím, že veľmi dobrá aplikácia a veľmi dobrý počin, čo sa týka Prestigia. Zase zabrdli trošku do úplne iného segmentu. Prestigio predstavilo netradičnú trojicu produktov, ktorá nezapadá do škály tohto výrobcu. Nie je to tablet, nie je to smartfón. Je to takýto tlakomer, táto váha a ešte jeden unikátny kolokomer. A všetky tieto produkty majú spoločnú jednu vlastnosť, a to je spojitosť s týmto smartfónom a aplikáciou, ktorá je zatiaľ dostupná žiaľ iba pre telefóny s operačným systémom iOS. Môžem povedať, že najväčšou výhodou pri používaní je teda funkcia Bluetooth, ktorá odosiela dáta do aplikácie. Nemusíte teda si poznačovať alebo zapisovať všetky svoje namerané hodnoty. Máte ich prehľadné, máte ich v kalendári a okamžite viete, či sú vaše kilogramy alebo váš krvný tlak v norme. Váha je schopná, okrem toho, že meria hmotnosť, meria telesný tuk, váhu kosti alebo množstvo vody v tele. Sú to zaujímavé teda smart pomocníci do domácnosti, ktoré má zrejme každý doma, avšak neobsahujú takéto doplnky, ktoré prepájajú všetky tieto tri zariadenia v jednej aplikácii. Všetko máte prehľadne spracované v grafoch, viete si určovať vlastné ciele a viete samozrejme tieto dáta aj ďalej zdieľať na Facebook, Twitter alebo odosielať ich e-mailom. Samozrejme, najväčšou nevýhodou tejto sústavy bude jej cena. Napríklad táto váha, ktorá síce meria okrem hmotnosti a ďalšie údaje, stojí 100 eur, tento tlakomer stojí približne 70 eur. Nie sú to vôbec vlastné položky. Teda ak by som to nakoniec zhrnul, výhodou je teda dobre spracovaná aplikácia, ale najväčšou nevýhodou je práve cena, za ktorú sa tieto produkty budú predávať.